Na to 100-0 pre Pohrode. Svätý Antón, my hráme proti Zvolenu, ty šur. Som stal a samozrejme som sa dneska tešil na ten futbalový zápas, ale bohužiaľ sme museli ísť ešte do školy, takže do... To je môjim kamarátom, ktorý sa nechce ukázať, takže... Ahoj! Lebo XZ Tobias nevedel od nás, že ho natáčame pol hodinu. Jajda, aké je to pekné, krásne počasíčko. Bola taká otravná dievčina. Taká čuť náš slasčanský oznam. Ja som není zo Slavskej, ale tak... To rytí. Šimon, no. No vieš, čo robím? Napríklad toto. Vieš čo, počkaj. Toto si kúpim. Ja si čo kúpim. Tobias, ty si čo kúpil? Rajec, voda, cvaje. A celé toto video je na kanále XZ Šimon, takže ak si ho chcete kúknúť, tak kliknite na môj kanál a tam ho nájdete. A čus.